Čaute ľudia, moje meno je Matúš a ja vás vítam v dnešnom videu. Áno, áno, všetci hovoríte, čo to máš na hlave, ja vám hovorím moje vlasy a čo? Potrebujem kaderníka. Pokoj. Tí, čo ma sledujete na Instagrame, dúfam, že ste to všetci, pretože môj Instagram je úžasný. Žiadne egotripy. Viete, že nedávno som vyhodil na Instagrame jednu vec, že kto mi pošle najvtipnejšie video zo školy. Aby nebolo málo. Slúbil som najlepšiemu videu, ktoré vyberiem, že mu donesiem do školy naozaj, ale naozaj veľa Milka čokolády. A keď som myslel veľa čokolády, tak som myslel haldy, hory čokolády. Ako ste sa zaregistrovali na mojom alebo Expovom Instagrame, my dvaja sme sa stali ambasadormi projektu Nalaď sa na školu. Škola už začala, dúfam, že ste naladení, ale ak by ste neboli dostatočne, som tu ja. Touto našou kampaňou prebieha aj taká naozaj skvelá súťaž, ktorá sa vyhodnocuje každý deň. Čiže keď si pôjdeš kúpiť nejaký produkt Milka, Oreo alebo Hall, tak stačí, ak pôjdeš na tú stránku, ktorú máš v popise, tam nahráš svoj bloček a môžeš hrať o fakt super ceny ako repráčik. Má to podľa mňa dosť veľký zmysel, keďže každý deň vyhráva niekto. Takže tak, a nie inak, pustíme sa na vaše videá a na vaše výtvory. Toto sa mi páči. Najprv si to jak užívala, úplne preciťovala každé slovo a potom spievala a uvedomila si, že kde je tá moja láska, podľa mňa? Ale nie, toto bolo dosť vtipné video. Údobné, jak má byť. Koľko je tam ľudí? Spočítajte ich so mnou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 15. Ďalšie videjko toho istého používateľa. Počkaj, tam bola učiteľka v triede? Zlatko, nechaj to vypnuté. Čo? Mohol aj na takú facku a potom objať. To je tá krása kolektívu. Facka, obejmou ti. To je tak, keď sa stavíte o facku a niekto to dodrží. To cením. Cool, jak sa potom objali. To bolo cute. Práca počas vyučovania. Vždycky prišiel telocvikár a Matúš, Búri, Altov, poďte so mnou. A nosili sme lavice, učebnice a uliali sme sa z vyučovacích hodín. Aspoň nejaké výhody to malo. A ako vidím, chalani nosia dvere? Preboha, veď vravím. Kvalitné. Žiaľ. Mohol. Mne je ľúto. Mne je ľúto. Jak tam dá tú ruku? Hello darkness, my old friend. Mne sa to stáva tiež. Nič si z toho nerob. Keď sa nad tým zasmieš, tak to aspoň ako tak odľahčí. Komár. Do prčic. Pokázal som si okno. Nie. Nie. Á, tak to bolo gently. Ale ak sa prebral. Po naučenie nespíte v škole. Vysvetlite mi, kto dostane taký nápad, že poďme sa skotulať zo schodov. On, jasné, to mi pripomína na strednú školu. Toto video je gól pre mňa. Mohol takto spadnúť? Úplne, to je presne ten pocit, kedy meškáte na hodinu, nechcete prísť s dverami, lebo by ste mali zápis, tak si poviete, vyleziem po oknách a preleziem tam a budem mať ospravedlnú hodinu. Akože chlapci, chytré, akurát možno nedomyslené. Mohol sa tam tak držať a
Ježiš, ešte že sa potom... To je geniálne! Posledná vec. Ľudia, ako sa vám podarí založiť oheň v svojej triede? Akože bez srandy toto mohol byť taký neskutočný prúser, že mohla vyzhoreť celá škola a vy by ste boli ešte trestne stíhaní. Oni sa tam všetci tomu smejú. Mohol potom takto dúbkať, aby sa mu zabalili aj to, ale akože aspoň to uhasil, no ale... Preto inak na chodbách sú tie hasiace prístroje, s ktorými sa všetci hráme, keď si je veľká prestávka a nikto sa nepozerá. A potom platíme pokuty za to, že sme niečo z neho vystriekali. Nie, mne sa to nikdy nestalo. Že keď je požiar lavice v triede, tak ho ideš zobrať a začneš tam striekať, nie potom dúpať. Takže toto bolo moje požiarnické okienko a na budúce, keď bude niečo horeť vo vašej škole, zachovajte chladnú hlavu a bež po ten hasiací prístroj a naozaj uhas ten oheň a vtedy budeš ten hero, teda pokiaľ si ho nezaložil zámerne. Takže toto boli naše videá. Kto vyhral? Asi veľa videí, ktoré ste mi posielali z vás, tu nebolo zverejnený, prepáčte, ale nemal som miesto pre všetky videá. A niektoré videá tu ani nemohli byť zverejnené, pretože toto video by neprešlo YouTube kontrolou a YouTube botmi a dostal by som asi strike do konca svojho života, ľudia, to čo ste mi posielali. A najvtipnejším videom, alebo asi najpriateľskejším, ktorý som videl... Pretože pobavilo ma to. Vám ostatným sa ospravedlňujem, že ste nevyhrali, ale zapojte sa do súťaže a môžete vyhrať super ceny. Takže sa majte a ja som rád, že ste si pozreli toto video. Dúfam, že ste sa teda naladili na školu a s vami sa lúči váš Matúš. Čaute.